Dobrý deň, toto je krátky videoklip, ktorý vám pomôže dostať sa do tímov spoločnosti Microsoft. Väčšina škôl používa Microsoft Teams na poskytovanie diaľkového vzdelávania pre vaše dieťa. V poli pod týmto videom sme pridali odkaz, ktorý umožní stiahnuť Teams na použitie s iPadom alebo iPhoneom a odkaz na použitie s telefónom alebo tabletom Android. Ak vaše dieťa používa prenosný alebo stolný počítač, môže používať váš webový prehliadač. Toto sa dá ľahko urobiť cez Google Chrome a Microsoft Edge. Ďalším krokom je zadať na paneli s adresou v hornej časti obrazovky teams.microsoft.com a stlačte klávesu Enter. Zobrazí sa nová obrazovka, ktorá vás požiada o prihlasovacie údaje. Vaše dieťa by to malo vedieť. Koniec prihlasovacieho mena by mal byť školský e-mail. Napríklad 11 violeta bo.cloud.co.uk. Potom kliknite na tlačidlo ďalej. Na ďalšej obrazovke vás požiadajú o heslo. Vaše dieťa by to malo vedieť. Zadajte heslo a kliknite na modré tlačidlo Sign in. Potom sa zobrazí otázka, či chcete zostať prihlásený. Áno, ak počítač používa len jedno dieťa, a nie, ak počítač používa viac ako jedno dieťa. Dole, v ľavom dolnom rohu je ikona, ktorá stiahne aplikáciu do počítača. Kliknite na ňu a rovnako ako v telefóne sa táto aplikácia zobrazí na obrazovke počítača. Prosím, lajkujte naše video a prihláste sa na odber tohoto kanála pre ďalšie pomocné videá, ktoré sa objavia.